Zdravím, dnes si ukážeme, ako pracovať s jazykom C++. Presnejšie s premennými, operátormi, podmienkami, príkazom if, porovnáme cyklus for a while a nakoniec si ukážeme prácu s poľom. Všetko to vysvetlím v tomto príklade. Takže na začiatok si prilinkujeme knižnicu iostream pomocou príkazu #include iostream. Táto knižnica slúži na to, aby sme mohli používať výstup na obrazovku. Ďalšiu knižnicu si prilinkujeme knižnicu string. V tejto knižnici sú uložené všetky reťazce a to nám umožňuje prácu s nimi. Aby sme nemuseli používať príkaz std : stačí, aby sme namiesto toho napísali using namespace std. Dobre, takže teraz si vytvoríme hlavnú funkciu. Takže int main, zátvorky. Hlavná funkcia sa vždy spustí na začiatku programu ako prvá. A to je tak všetko. Dobre, tak prejdeme ku prvému bodu, výpis na obrazovku. Ak chceme niečo vypísať na obrazovku, použijeme príkaz cout, ktorý vypíše všetok text, ktorý je v týchto úvodzovkách. V tomto prípade toto je môj program v C++. Ak chceme ukončiť riadok, použijeme príkaz cout handle alebo cout opačné lomítko n, avšak to opačné lomítko n musí byť v úvodzovkách. Dobre, prejdeme ďalej k deklarácii premeny. Takže premenných poznáme niekoľko. Ja som uviedol 4, int, čo je celé číslo, double, čo je desatinné číslo, char, ktorý je iba jeden znak a string, ktorý je súbor znakov, tzv. Reťazec. Ďalej prejdeme na čítanie z konzoly. Takže vytvoríme si nejakú premenu int nejaké číslo, vypíšeme cout zadaj číslo. Tu užívateľ zadá nejaké ľubovoľné číslo a príkazom cin nejaké číslo sa hodnota z klávesnice načíta do premennej nejaké číslo. Dobre, prejdeme k priradeniu premenám hodnoty. Celé číslo sa rovná 4, desatinné číslo sa rovná 3, znak sa rovná a, avšak musí to byť v apostrofoch a reťazec je mám rád C++ a toto musí byť v úvodzovkách. Dobre, ďalej prejdeme na operátory. Operátor poznáme niekoľko, napríklad plus, minus, krát, deleno a tak ďalej. Takže ukážeme si operátor minus. Takže vytvoríme ešte predtým deklaráciu a priradenie hodnoty možno spojiť do jedného kroku, a to tým, že si vytvoríme premennú celé číslo 2 a rovno zapíšeme jej hodnotu 6. Takže teraz si vytvoríme ďalšiu premenu, celé číslo 3, ktorá sa bude rovnať celému číslu 2 mínus, toto je ten operátor, mínus celé číslo 1. Takže vypíšeme ten výsledok ako keby celé číslo 1, celé číslo 3, pardon. Takže cout, celé číslo 3, koniec riadku. Dobre, takže teraz prejdeme na podmienky. Máme podmienku if else. Ak je splnená podmienka, že celé číslo 2 je väčšie ako celé číslo 3, to znamená, že sa vypíše toto telo od podmienky a to je číslo 2 je väčšie ako číslo 3. Koniec riadku. Ak nie je splnená podmienka 1, sa to preskočí na podmienku druhú. Takže ak je celé číslo 2 menšie ako celé číslo 3, vypíše sa toto telo a to je celé číslo 2 je menšie ako číslo 3. Avšak ak nie je splnená ani jedna z týchto dvoch podmienok, vypíše sa tretia. Číslo 2 sa rovná číslu 3. Konec riadku. Dobre, ďalej prejdeme na polia. Polia používame, ak chceme spraviť viac premenných toho istého typu. Takže vytvoríme si pole int pole 1 o 10 premenných. Toto je 10. Dobre, práca s poliami. Ku prvku poliam pristupujeme pomocou indexov, čiže pole 0 sa rovná 1, pole 1 sa rovná 2. Prvky pola môžeme vypísať takisto ako premenné, cout pole 1, 0, koniec riadku. Dobre, teraz si ukážeme cyklus for a while. Takže cyklus while má základnú stavbu while, nejaká podmienka, telo cyklu a telo cyklu sa vykonáva stále, pokiaľ je splnená podmienka. Ďalej cyklus for má základnú stavbu for, začiatok, nejaká podmienka, činnosť, potom je telo cyklu a pred vstupom do cyklu sa spraví príkaz začiatok
Telo cyklu sa vykonáva stále, pokiaľ je splnená podmienka a po každom prechode cyklu sa vykonáva príkaz činnosť. Takže teraz si naplníme pole jednotkami pomocou for. Takže vytvoríme si nejaké pole 2 s 10 premennými, či 10 prvkami. Tak. Takže for int i sa rovná 0, i je menšie ako 10, i++, pole 2, i sa rovná 1. To nám naplní celé pole jednotkami. Teraz si naplníme pole dvojkami pomocou while. Takže vytvoríme si nejaké pole 3 o 10 premenných, vytvoríme si premenu čítač, ktorá sa rovná 0, zapíšeme to while, čítač je menšie ako 10, pole 3, čítač sa rovná 2, čítač ++ je operátor inkrementácie, ktorý zvýši hodnotu premennej o 1. Na prácu s polami sa hodí viac cyklus for. Takže teraz vypíšeme obe polia pomocou cyklu for. Takže for int i sa rovná 0, i je menšie ako 10, i++, cout, pole 2 i, medzera, koniec riadku. For int i sa rovná 0, i je menšie ako 10, i++, vypíšeme pole 3, koniec riadku. Dobre, teraz prejdeme na znakové polia. Namiesto premenných typu string môžeme použiť znakové pole. To znamená, že char, znakové pole o 22 prvkoch. Toto je znakové pole. Dĺžka znakového pola musí byť vždy väčšia ako je počet znakov v poli pre ukončovací znak. Znakové pole si môžeme vypísať cout, znakové pole, koniec riadku. Preto, aby sa nám program nevypol, okamžite po debugu použijeme príkaz system post, pričom post musí byť v úvodzovkách a my si môžeme pozrieť výsledok. Return 0, funkcia main by mala vraciať hodnotu a toto je koniec hlavnej funkcie main. Dobre, takže teraz si to skúsime debugovať. Áno, funguje nám to, takže zadáme tu. Tak, prejdem sem hore. Tuto to máme. Takže tuto máme zadaj číslo, zadáme číslo 5. Enter, tu sa nám spravil celý náš program, čiže prejdeme až na túto podmienku, že podmienky číslo 2 je väčšie ako číslo 3. Čiže vidíme, že sa splnila prvá podmienka, ostatné sa preskočili a prešlo sa rovno na polia. Takže teraz si ukážeme tie polia. Toto je to zapisovanie polí. Čiže toto je pomocou forka, ktoré sme si naplnili jednotkami. Je tu 10 jednotiek, pomocou while je tu 10 dvojek. Tu vidíme vypísané znakové pole, toto je znakové pole. Aby sme ukončili program, stlačíme ľubovolné tlačítko, napríklad Enter, a program sa nám ukončí. Takže ďakujem za pozornosť a prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.